Najčastejšie chyby v testoch na vodičské oprávnenie a ako sa im vyhnúť. Príprava na teoretickú časť vodičského skúšania je pre mnoho uchádzačov rovnako stresujúca ako samotná praktická jazda. Hoci si myslíme, že poznáme dopravné predpisy a značky, práve malé detaily často rozhodnú, či test zvládneme alebo nie. V tomto videu sa pozrieme na najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia pri testoch a ukážeme si, ako sa im vyhnúť. 1. Nedostatočná príprava alebo učivosť, naskočená na poslednú chvíľu. Jednou z najväčších chýb je snaha naučiť sa všetko na poslednú chvíľu, deň pred skúškou. Väčšina uchádzačov si myslí, že stačí prejsť testy párkrát a všetko pôjde samo. Realita je taká, že poznatky sa neukladajú do pamäte tak rýchlo. Ako sa vyhnúť? Začni s učením dopravných predpisov a značiek niekoľko týždňov dopredu. Rozdiel si učivo na menšie bloky a opakuj ich denne. Skús použiť vizuálne pomôcky, obrázky značiek, mapy križovatiek, situácie z praxe. Nečítanie otázok pozorne. Ďalšou častou chybou je, že uchádzači čítajú otázky príliš rýchlo a zameriavajú sa iba na kľúčové slová. Napríklad otázka môže znieť, kedy môžete prejsť cez križovatku. A v možnostiach je jedna odpoveď, ktorá platí len za špecifických podmienok. Ako sa vyhnúť? Čítaj každú otázku pomaly a dôkladne. Hľadaj slovíčka ako vždy, nikdy, iba ak. Nenechaj sa zmiasť detailom v odpovedi. Často je chybná odpoveď formulovaná veľmi podobne ako správna. 3. Podceňovanie dopravných značiek. Mnoho uchádzačov si myslí, že značka je jasná, ale v teste sa často objavia situácie, kde je kombinácia viacerých značiek alebo doplnkových tabuliek. To môže viesť k nesprávnemu výberu odpovede. Ako sa vyhnúť? Nauč sa nielen jednotlivé značky, ale aj ich kombinácia a význam doplnkových tabuliek. Praktické situácie si skúšaj vizualizovať, napríklad ak je značka zákaz zastavenia a vedľa doplnková tabuľka 717 hr, môžem zastaviť ráno o 6:30. Hana 4. Nepripravenosť na situácie z praxe. Niektoré testy zahŕňajú kreslené alebo fotografické situácie, kde treba vybrať správnu reakciu vodiča. Chyby vznikajú hlavne pri zlom pochopení perspektívy alebo dopravného toku. Ako sa vyhnúť? Cvič testy, ktoré obsahujú reálne obrázky alebo simulácie. Pri každej situácii si predstavuj, že si vodič, aké by bolo bezpečné a zákonné správanie. Sleduj detailne chodcov, cyklistov, svetelnú signalizáciu a dopravné značenie. 5. Nesprávne používanie vylučovacích techník. Niektorí uchádzači sa snažia odhadovať odpoveď alebo vyberať intuitívne. To vedie k chybám, najmä ak nepoznajú pravidlá presne. Ako sa vyhnúť? Ak nie si istý, odpoveď si dôkladne preštuduj a zváž všetky možnosti. Používaj metódu eliminácie. Najprv odstraň zjavne nesprávne odpovede a potom sa rozhodni medzi zvyšnými. V prípade neistoty si otázku poznač a vráť sa k nej po zodpovedaní ľahších otázok. Shana 6. Nervozita a časový tlak. Niektorí uchádzači robia chyby len preto, že sa stresujú alebo ponáhľajú, aby test dokončili v časovom limite. Následkom toho prehliadnú jednoduché veci. Ako sa vyhnúť? Trénuj si testy s časovým limitom, aby si zvykol na tlak. Počas skúšky si rozdeli čas. Neponáhľaj sa a nenechaj sa stresovať. Dýchaj pokojne a sústreď sa na každú otázku samostatne. 7. Zanedbávanie opakovaných testov. Niektorí ľudia prejdú testy len raz alebo dvakrát a myslia si, že to stačí. Reálne opakovanie je kľúčové pre upevnenie znalostí. Ako sa vyhnúť? Rob testy viackrát, najlepšie aj z rôznych zdrojov. Sleduj, ktoré otázky opakovane nespieš správne a tie si precvičuj zvlášť. Uč sa chyby. Každá zlá odpoveď je príležitosť na zlepšenie. Dodržiavaním týchto zásad môžeš výrazne zvýšiť šancu na úspešné zvládnutie teoretickej skúšky. Pamätaj, že testy sú o pozornosti, dôkladnej príprave a správnom myslení, nie o náhode.